Je tu prvý diel novej série menom Typovanie s Yetim. Budeme tu vytvárať pomocné programy v Google tabulkách pre typovanie futbalových zápasov. Budeme využívať pritom umelú inteligenciu. Začneme pomocným programom, ktorý nazveme Jeden typ. Budeme tu typovať 12 zápasov po sebe, ideálne 12 remis, čo by nám pri prvom vklade 1 euro malo zabezpečiť výhru 1 000 000 eur. Takže tu máme to chat GPT, to je tá umelá inteligencia, a budeme používať Google tabulky. Názov dáme Jeden typ. A ideme si vytvoriť, v dnešnej lekcii si vytvoríme pomocné meny. Tu bude nové meny nazvané typovanie. Takže dáme tu správu, ako vytvorím vlastné meny v Google tabulkách. Použijeme jazyk AppScript a keď chceme vytvárať vlastné meny, musíme použiť funkciu pri otvorení. Keď otvoríme ten zošit, tak sa nám to nové meny tam objaví. Spreadsheet app je aplikácia tabulky. Get UI získame prístup k rozhraniu, užívateľskému rozhraniu. A tu dávame názov toho menu. Ja to nazvem typovanie. To potom pomeníme priamo v Google tabulkách. Pridáme tam dve funkcie. Mená môžeme tiež pomeniť. A zatiaľ, čo tie funkcie robia, nerobia nič, ale môžeme buď zobraziť do logera, že funkcia bola spustená. Nemáme dlasko takto. Takže skopírujem to a ideme na tie tabulky. Rozšírenia, skript. Toto zmažeme a vložíme tam to naše. Projekt nazveme Jeden typ. To dáme typovanie. Typovanie. Toto odkomentujeme, aby sa mi niečo zobrazilo. Funkcia 1 bola spustená, aj toto odkomentujeme. Tie dve lomitka znamenajú komentár. Uložíme to. Ideme sa pozrieť späť do tých tabuliek. Dáme to obnoviť. Musíme to takto dať, aby sme mali tu obnovenie. A vidíme, že máme typovanie. Funkcia 1, funkcia 2. Keď na to kliknem, skript sa ukončil, pretože to, čo sa dialo, sa deje tu. Keď dáme ladiť, funkciu pri otvorení, môžeme hľadiť funkciu 1 a funkcia 2, a tam nič nie je, tak spustíme to. Funkcia 1, funkcia 2. Opäť sa nič nedialo, lebo musíme tú funkciu vybrať. Tak vyskúšame hľadiť funkciu 1. Spustím to. Informácia funkcia 1 bola spustená. Môžeme vyskúšať funkciu 2. Spustiť.
funkcia bola spustená. Ale to chcem, aby sa to zobrazilo priamo tu. Ako to urobiť? Tú funkciu upravím tak, aby sa zobrazilo niečo o nejakom okienku. Takže uprav funkcie tak, aby zobrazili niečo v Google tabulkách. Uvidíme, či to pomôže. Takto. Ten program, ktorý tu je, zobrazí niečo v bunke. Získame aktívny hárok, premen na pozdrav, získame prístup v bunke A1, nastavíme hodnotu tej premennej. Tuto dokonca zobrazuje dnešný dátum a ten dnešný dátum sa zobrazuje kde? V bunke A2. Tak môžeme to skopírovať, ale skopírujeme iba tie funkcie. Alebo necháme aj to. Nový kód. Ideme to zmeniť. Dozmeníme na typovanie. A tu dáme, že vypísať pozdrav a dáme ahoj pri typovaní. Ahoj, vítam ťa pri typovaní. A tu dáme dnešný dátum je, môže byť uložiť. Tu máme ešte to staré, takže musíme dať obnoviť. Typovanie, vypísať pozdrav. Autorizácia, OK. Vyberiem si konto. Rozšírené. Prejsť na stránku. Prvý typ. Povoliť. Typovanie, vypísať pozdrav. Ahoj, vítam ťa pri typovaní. Aby to bolo lepšie vidieť, môžeme to zväčšiť. Dajme to, môžeme to dať na celý riadok. Zväčšíme. Dobre, vyskúšame to druhé. Vypísať dátum. To bude v bunke A2. Aj to môžeme zväčšiť. 4.1. Takže zmažem to a ideme to ešte raz vyskúšať. Typovanie, vypísať pozdrav. Typovanie, vypísať dátum. Samozrejme, toto nebudeme používať. Cieľom dnešnej lekcie bolo vytvoriť nové meny menom typovanie. Tieto funkcie pomeníme na také funkcie, ktoré budeme potrebovať pri vlastnom programe menom jeden typ. V budúcej lekcii si vytvoríme užívateľské rozhranie.